mne sa vyplo natáčanie, takže prepáčte. Takže to bude strihané. Opovala sa mi teraz niečo povedať. Tak vlastne celá tá reč, čo sa mi vyplo teraz natáčanie, je o tom, že môžete dole zahlasovať v komentároch o tom, že či budeme znova natáčať, alebo budeme natáčať zase takto so mňou. Dúfam, že dáte, že nie pre Domina, lebo nechcem, aby mal odberateľov ďalších. Chápete, proste to. To není. To proste to neexistovať. A prepáčiť za tú filmovú. Viem, že ten bungee camp hore je lepší ako tá filmora, ale sorry. Ja to musím teraz zostrihať a to vôbec nerobí. Alebo to vydám zase na dve časti, jak som vydal minulý Counter Strike, čo si myslím, že to spravím. A za chvíľku to bude vydať na mojom channeli. Dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Tak, ok, takže sa s vami rozlúčim. Kvendo, pozdrav! Zdravím!